Čauko, čauko, zdravím vás zo serveru Harmonicraft. Ja som Paťo na Minecrafte Pačej. Rozhodol som sa, že začnem točiť let's playe z tohto servera. Netočím let's play prvýkrát, točil som ich tak pred rokom, pred 3 rokom, aj vtedy som aj prestal hrávať Minecraft. Na tomto serveri som sa rozhodol točiť preto, lebo tento server je veľmi dobrý, poznám tu nejakých ľudí, adminov a tak. A rozhodol som sa, že to možno trošku spropagujem aj pre ostatných hráčov, aby ste si zahrali. Do popisu videa hodím IPčku. Tento prvý diel bude len o tom, že zoznamím vás so serverom a o sebe vám niečo poviem a tak. Ďalšie diely už budú normálne let's play. Takže na začiatok sa objavíte tuto niekde na spawne. Môžete si tu prečítať tieto všelijaké úvody do tohto servera. Tu sú pravidlá, nevedľa miestnosť, sú nejaké oznámy o VIP, ďalšie sú warpy, to všetko môžete preštudovať. Na začiatku dostanete takýto balíček, nejaké kamenné veci, od začiatku to nemusíte začať robiť. Tu boli ešte jablka, takže som zjedol. Diamanty, 16 diamantov poteší. Nejaké drevo tuším, už neviem čo tam ešte tam bolo, vlna možno, neviem. Čo ďalej? Mohli by sme sa ísť pozrieť, chcem vám niečo ukázať. Warp Skyrim. Toto je vlastne také mesto a hľadáte tu truhle a v nich sú diamanty. Takže veľmi dobrá vec. Môžete tu nájsť 30, 15 a tak viac diamantov. Ešte niečo z tých warpov. Možno... neviem už ani písať. Warp doly. Sú trošku lagy. Tu v doloch, tu sú všelijaké, tuším, tu je drevo nejaké. Tu je hlina. Drevo. Takže také je to drevo samé. Lagy. Taká vlna, alebo čo to je, no. Môže byť. Vlna. Piesok. No dobre, to si preštudujete, to sú nejaké farbné vlny. Ďalej by som chcel ukázať Warp Free. Tu vlastne môžete sem dojsť, spraviť si tu dom. Rezidencie sú nie na tomto serveri, sú tu frakcie. Môžete si vytvoriť frakciu, prípadne sa do nejakej pridať. A máte, no, nemôžeme nikto ničiť dom, dokedy neporazí vašu frakciu, ale čo to asi poznáte, väčšina z vás. Budú tu aj rezidencie, ako hovorím, všade tu je VIPčko, šibené PvPčko, takže môžete zabíjať koľko chcete, ale to sa tuším tiež zmení a bude len v aréne, vlastne tak som to počul. No, čo ešte, no neviem, ale ukážem vám zatiaľ môj najlepší dom asi na tomto servere, najkrajší tu je, takže krása. Tu som si vybral nádherné miestečko, úžasná skala, čo vám poviem. A skoro som padol. No, ja už tu mám nejakú predstavu, ako si tu spravím dom. No nejako si ho proste spravím. Čo by som ešte tak povedal, no aj čo o mne. No, let's play je, nebudem točiť asi každý deň, teda možno keď budem mať čas na to. Iba keď budem mať čas na to, takže nepredpokladám, že každý deň. Potom čo? Let's play nebudem točiť iba z Minecraftu, ale mal by som aj z hry World of Tanks. Nej som tam nejaký profík, mega úplne najlepší, že je hráč. Mám tam pár tankov, som to prednedávno začal hrať, už som to hrával za čas bety. Ale tak potom bol ten VIP, samozrejme zrušil všetky tanky. Ale no som to začal hrávať, ma to začalo baviť. A
rozhodol som sa, že také stratégie možno s tankami nejakými nejaké stratégie s tankami a tak, kam máte ísť, akým tanku. Nemám tam moc ako tankov, tuším nejaký 6-kové tier tam mám max, no. Ale tak uvidíme, čo to povie. Do komentov píšte, čo by ste fakt chceli vidieť, no určite v ďalšom dieli si naťažím za kamerou nejaké suroviny a v ďalšom dieli by som mal by som si spraviť nejaký krajší dom, alebo aspoň nejaký dom. Bože, pardon. Dokúpim sa aj mikrofón samozrejme, lebo teraz mám taký, improvizujem vlastne mikrofón, čo by som ešte, to asi všetko. Ešte vám ukážem môj úžasný skin. Krása. Dobre, to bolo asi na dnešný diel všetko. Prihláste sa, je tu sranda, 10 slotov, bude tu viac. Hráme trajano. No vidíte. No tak dojdete, čauko zatiaľ.